Sedíme v tzv. Starej Uhorke, ktorá bola tiež súčasťou výstavy veteránov. Keďže som celý život robil na kamione a som sa narodil v ČSAD, doslova som sa narodil v Radvani, tam bolo aj ČSAD. Otecko, mama robili na ČSAD, maminka na osobnom, otec robí garážmajstra. Toto sme aj s bratom prebrali na seba. Dostali sme tú lásku k tým motorom, nafte a kolesám. Vozili sme sa na takejto štajcni. My sa vozili po ČSAD celý deň, nemuseli sme jesť, nemuseli sme nič robiť. Boli sme celý šťastní aj s bratom, ktorý stál pred chvíľou pri nás. No a to je ten začiatok. Dnes má vozový park rodiny Polóniovcov nevyčísliteľnú hodnotu. Na výstave veteránov ukázali zo svojej zbierky 16 kúskov, medzi ktorými nechýbala legendárna Praga L z roku 1936. To je najstarší kus tejto našej série. Vlastne teraz je má premiéru. To som, ako sa povie, to prišlo z neba. Nikto nevedel, že mi raz zavolá jeden pán, ktorý vie, že hľadám autobus Pragovku. A vám, pán Poloni, ponúkne vám Pragu L, nákladnú, ale nemá motor, nemá prevodovku, nemá diferenciál. My teraz sme dali náhradný motor, lebo ten sa robí, ale je to Praga, takže vyzerá, že sme trafili do čierneho. Motorky, osobné i nákladné autá, ale aj poľnohospodárske stroje boli súčasťou výstavy veteránov. Nablískané starodávne kúsky sa tešili obdivu a previe sa na nich využil aj slovenský premiér Peter Pellegrini. Pamätáte si ešte na niektorý model? Pravda, na veľa. Skoro na všetky. Ja som mal tiež veterána, ale som ho dal preč, doteraz ma to mrzí. A čo konkrétne? Barkas, 900-ku. Tak znašiel len jedine škodovky, no. Ostatné to už je všetko staršie. Dneska, tak ako obrazy stúpajú na cene, tak stúpajú veterány.